Tak, ja vás všetkých vítam dnes pri počúvaní epizódy podcastu o vedomej transformácii. Dnes to bude s úžasnou ženou, fotografkou, umelkyňou Katarínou Šendulovou. Ahoj Katarína, zdravím ťa. Ahoj, Lucia, a ja ťa zdravím. A teším sa veľmi, že si prijala pozvanie. Ďakujem, a ja sa veľmi teším, ja si to vážim. Dnes sa budeme rozprávať o sebahodnote v podnikaní, pretože my keď máme problém s našou sebahodnotou, tak ona sa nám vždy niekde odrazí. A ty, Katarína, my keď sme sa prvýkrát stretli a ja som videla, čo robíš, proste ty si butiková fotografka. A ja keď som videla, čo robíš, ako máš prácu, tak ja som si povedala, wow, toto nie je, že fotografia, toto je umelecké dielo. A ja som si vtedy veľmi spomenula na to, keď ja som robila svoj prvý ako profesionálny fotoshooting, tak ja som veľmi chcela mať dva obrazy, hej, z toho u mňa na stene. A tá fotografka túto službu neponúkala a mne to bolo veľmi ľúto. A ja som ani nevedela, že niečo také existuje, kým som ťa nestretla. Takže o tom, čo robíš, ako to teraz robíš, ako sme to tak trošku prenastavili, pretože ty si už iná, ako pred tou našou spoluprácou. O tom všetkom sa dnes budeme baviť. A poďme hneď k veci, teda. Mhm. My sme pracovali veľmi počas našej spolupráce na tvojej sebahodnote, pretože ty si chcela vzdať svoje podnikanie, pretože nešlo to tak, ako si predstavovala. Kedy ty si poprvýkrát uvedomila, že hľadáš to potvrdenie svojej hodnoty zvonku a ako to ovplyvňovalo tvoje podnikanie? No, ďakujem za úžasné predstavenie. No, ja som v podstate celý život som zistila, až keď teda my sme začali spolu odkrývať rôzne veci, tak som celý život to potvrdenie viac menej hľadala zvonku. Boli to drobnosti typu, že ľudia, som potrebovala až počuť, keď mi niekto povedal, že niečo som buď urobila dobre, alebo neurobila dobre. Väčšinou to bolo spojené s tým pozitívnym, že ja sama sebe som si to nevedela povedať. Napríklad ja ako fotografka už fotím veľa rokov, možno že aj cez 20. A nikdy som nemala vlastné štúdio. Až vlastne momentálny manžel, alebo teda súčasný manžel, ktorého mám, my sme spolu vlastne nejaké 4 roky, tak mi zhruba pred nejakými 2 rokmi povedal, že veď ty by si mohla nejaké vlastné štúdio zadovážiť, hej? Alebo teda prenajať. A až vtedy, v tom momente, napríklad ja som si dovolila ísť do toho, si prenajať štúdio. Hej. A ďalší taký veľmi silný moment bol, kedy som sa snažila, cítila som vlastne vo svojom podnikaní, že a v tom svojom umeleckom svete, že to ohodnotenie nie je také, aké by som si ja predstavovala. Orientovala som sa veľmi podľa toho, čo je momentálne na trhu, ako to na Slovensku, teda, alebo sa pohybujem na Slovensku, ako tí fotografie okolo mňa to majú. Ale mňa to proste neuspokojovalo. Vedela som, že chcem niečo viac, nevedela som presne, že čo. A tam som vlastne, v tomto momente som natrafila na také jedno úžasné školenie, alebo teda workshop, do ktorého som išla a vlastne výsledkom toho bolo, že som celú tú svoju službu rozšírila a išlo aj o to, že vlastne som si mala za tú službu alebo za tú svoju prácu pýtať viac peňazí. Ja som tak nejak vnútorne cítila, že áno, toľko to by som asi chcela, ale keď som mala ísť do toho tým klientom to ponúknuť a vlastne to dať z tej pusy von, hej, že toľko toto proste stojí, tak tam som stroskotala, respektíve aj som to urobila, ale ako náhle prišlo takéto odmietnutie alebo reakcia, že ďakujem nie, tak ja som sa s tým veľmi trápila. Ja som to brala veľmi osobne a vlastne nevedela som, ako ísť ďalej. Z každého takéhoto rázu som sa spamätávala niekoľko dní. A to bol fakt moment, že buď to prestaňme robiť, alebo sa vrátim do toho, ako to bolo predtým, to som nechcela, lebo som už bola na pokraji vyhorenia, alebo budem musieť niečo spraviť. A to bol moment, kedy vlastne som sa o tebe dozvedela. Mhm. No, lebo tiež keď sme začali spolupracovať, ja som videla ten tvoj biznis model, ceny, hej, za tvoje služby, hej, ktoré sú úplne OK, vôbec nie sú nejak prehnané a tak, za to, čo robíš, hej, lebo ty nie si klasická fotografka.
Hej, ty skutočne ponúkaš celý ten zážitok. Hej, je tam spojenie s klientom, kvalita spolupráce a kvalita toho proste výsledku tej spolupráce, čo všetci môžeme vidieť na tvojich sociálnych sieťach. Takže ja som si povedala, wow, že ten biznis model je dobre nastavený, ceny sú dobre nastavené, celkový proces je dobre nastavený. Musíme ísť k tebe, domov, do teba, niečo zmeniť. Tak. Tak som to presne cítila aj ja, že tam bude niečo, čo... Um, ja som už mala skúsenosť s hypnózou, ale bolo to niečo úplne iné, než teda robíš ty. A vedela som, že ja potrebujem niečo naozaj na takej úrovni, že mne sa ako keby nestalo v živote nič nejaké úplne zásadové, ale to bola skupinka, alebo teda um, veľa drobných vecí, ktoré prispeli k tomu, že ja vlastne vždycky som si to potvrdenie pýtala zvonku. Hej, že nedokázala som sama sebe povedať, že áno, takto je to dobré, môžem to robiť, alebo idem do toho. Hej, boli to naozaj momenty, musím niečo s tým urobiť. A že ja to nedokážem sama, kvôli tomu, že neviem to rozklúčovať, neviem to predýchať, vymeditovať, vyafirmovať, neviem čo. Proste tam bude niečo také, že potrebujem s tým niečo urobiť. A vtedy vlastne mi veľmi zapasovalo to, čo ty ponúkaš. Tiež som si vlastne pozerala nejaké staršie epizódy podcastu a páčilo sa mi vlastne um, ako ty pracuješ s tými našimi Vzorcami. nehodnotami, áno, s tým podvedomím. A že tam, keď ja niečo zmením, tak pomôže mi to prekonať vlastne tieto obavy a ísť ďalej. Mhm. Lebo my všetci máme nejaké kľúčové zranenia, hej, a oni sa nám prejavia presne vtedy, kedy je už čas s nimi začať niečo robiť. A Mhm. u ľudí, u podnikateľov, proste, ktorí máme vlastné biznisy, tak sa to prejaví, hneď je to vidno, pretože sa nevieme posunúť ďalej. Hej, strácame kreativitu, nedarí sa, nevieme akože vykomunikovať to, čo by sme chceli. Takže my sme, ja by som to tak asi nazvala, že skôr tak ako keby dotlačený k tomu s tým niečo robiť, ako keď niekto pracuje normálne klasicky vo firme, tak tam ako keby ani nemá priestor nejak si to všimnúť. Hej, a tam ani nie je taký nejaký priestor na ďalší rast. Tak, Kdežto my okamžite, keď to identifikujeme, tak s tým potrebujeme niečo robiť, lebo ináč nás to veľmi obmedzuje. tak Aby sme vlastne, sa mohli, no no. aby sme sa mohli posunúť ďalej, tak potrebujeme nájsť príčinu toho, prečo to tam je a potom začať prepisovať ten vzorec a konať inač. Hej, že tiež tebe na začiatku spolupráce som nemohla povedať, čo máš robiť, pretože jednoducho by sa ti to nedalo. Nepustil by Áno, súčasný vzorec a tá súčasná emócia, ktorá aj tak vždy je silnejšia ako nejaké racio alebo nejaká aj super rada, ktorá funguje. tak. Tak, ono to bolo vlastne... ani by som nečakala, že práve také momenty, na ktoré sme vlastne my prišli, najmä to bolo vlastne o tých hypnoterapiách, že toto sú tie momenty, kde ja som jednoducho robila nejaké rozhodnutie, že keď niekto urobí niečo, v mojom prípade povie mi, že ďakujem, ja porozmýšľam ešte, alebo je to pre mňa príliš drahé, nie je to pre mňa, tak ja zareagujem tak, ako som vždy zareagovala. Že proste bolo pre mňa až taký aha moment, že aha, že to bolo v podstate jedna udalosť, ktorá vo mne vyvolala to, že ja budem takto reagovať vlastne dlho, dlho, dlho. A ono je akože zaujímavé to, že vlastne my dojdeme na ten jeden moment, ale mne sa to v živote, ako keby ja som si to vždy len potvrdzovala. Ja som hľadala vždy to potvrdenie. Ja už som išla do toho povedať niekomu tú moju cenu s tým, že on určite povie nie. A to je to, čo vlastne ja sa snažím, alebo teda čo si mi ty pomohla, tak by som povedala, že nalusknúť alebo kreknúť a vlastne ja som to už potom vedela tak odšúpať lepšie, hej, že bolo to ako keby naozaj veľmi pomáhajúce. Lebo mne napríklad môj manžel tiež hovorí, že ale ty nemôžeš ísť do tej spolupráce s tým pocitom, že ten človek hneď povie nie. A hovorím, že ale ja to neviem. Ja neviem, ako tak, ako nemám ísť. Mhm. Presne tak, lebo my ako náhle, hej, ideme do niečoho s tým, že to nevíde, že to nebude fungovať, že sa to nedá,
tak tá myseľ, hej, to je zákon mysle, myseľ urobí všetko preto, aby nám poskytla ten dôkaz, že aha, vidíš, no veď to nejde. No veď sa No, to... no, Hej. presne tak. Takže toto je prepisovanie tých programov, ktoré tam máme a tak, ako sme fungovali, čo trvá, hej, to sa nestane zo dňa na deň, ani sa na to nevieme vyspať. Ale povedz mi, že kedy ty si začala tak vnímať nejak, že sa u teba niečo mení. My sme riešili totiž to aj migrénu, hej, kde sme našli, ja to riešim dosť často s klientkami, aby som to rada spomenula, pokiaľ ti to nevadí. Nie. Lebo plno ľudí si myslí, že migréna, ale migréna má svoju rolu, hej, v živote. Takže Tak. my sme tam tiež našli zaujímavý pattern, keď tebe sa niečo nechcelo robiť a prišla migréna. Áno, keď sa mi niečo nechcelo robiť, ale čo bolo ešte také zaujímavé, že ja som to aj urobila, ale vlastne mne tá migréna prišla ako také, vlastne my sme to nazvali, že je to potrestanie. Hej, že mňa vlastne vždycky tá migréna potrestala za to, že buď som išla do niečoho, čo sa do toho nútim a alebo som to aj neurobila, ale vlastne prišlo to ako potrestanie, že mala som to urobiť. Keby taká bezvýchodisková situácia, lebo hej, to bol taký zaujímavý moment, som bola vlastne, to bola situácia, kedy som ako keby nemala na výber, hej, to bolo v tej, ak môžem povedať aj akože detail toho, to bol vlastne moment, kedy som bola v takej jaskyni, to bola jaskyňa vlastne mŕtvych netopierov, ktorá je na strednom Slovensku a boli sme tam akože tak zo zábavy, ale prišla tam taká dosť nepríjemná situácia, že vlastne bez výstroja som musela preliesť taký úsek a ja mám veľmi slabé ruky. A ten inštruktor, on to neodhadol. A ja som vlastne nemala možnosť úniku. A teraz musela som to akože nejakým spôsobom preliesť a vlastne mňa tie ruky držali a nejak som to nakoniec preliezla, ale veľmi som sa bála. A ja vlastne odtedy, ako keby vždy, keď niečo, buď aj to prejdem, alebo teda urobím, idem do tej situácie, keď nechcem, alebo neidem do nej, ale sa potrestám, tak mne vlastne strpnú ruky a odtiaľ mi to vlastne ide na ten sem a potom ma z toho boli hlava. A Mhm. to je vlastne, toto bolo to, že wow. Áno, to je v podstate, čo zdieľaš teraz, tak je to tá spomienka, ktorú my sme našli ako kľúčovú, keď sme hľadali Tak, príčiny. tak, tak. Hej, tej migrény, takže hej, ty si to mala aj somaticky na tele, že stále ti to tam proste poslalo, hej, proste strpnutie rúk a tak ďalej, čo je úplne úžasné. Kedy ty si si všimla, že sa niečo začalo meniť u teba? Lebo myslím, že my, aj keď si všimneme a pozrieme na tvoj, a majú to všetky klientky, na tvoj sociálny účet na Instagram, tak je tam vývoj v tvojej tvorbe, ktorý je rozpoznateľný. No, ono to bolo také postupné, že uvedomila som si, že naozaj to, čo robím, predstavila som si, že nebudem hľadať to potvrdenie zvonku, hej? Takže vždycky som si ja povedala, že mám nejaký nápad, zameriavala som sa na to, na ten svoj pocit, nie na tú hlavu, čo mi hovorila. Lebo ono, ako keby ona, tá hlava stále sa snaží nás dostať na to bezpečné miesto, kde sme boli predtým. Hej, že ono to tam furt Myslíš, že to príde. je bezpečné? Tak, hej. Ale ja som vedela, že ja neviem, teraz chcem urobiť takéto fotenie, hej. Takže išla som za nejakú hranicu možno nejakého komfortu, alebo som vysvetlila klientke, že budeme robiť niečo trošku iné. Predtým by som to možno neurobila, lebo by som sa bála, že čo povie, alebo ona to určite nebude chcieť, lebo je to moc buď odvážne, alebo sa jej to nebude páčiť. Ale ja som proste do toho napriek tomu išla, verila som tomu svojmu vnútornému pocitu a vlastne potom som mala tú spätnú väzbu aj od ostatných, že wow, to, čo robíš, je akože niečo iné, alebo je to už také odvážnejšie. Začali mi aj ľudia hovoriť, že vlastne viac sa tak otváram a začala som ako keby vnímať, že nie je dôležité to, že čo mi povedia, ale to, čo ja urobím. A to, čo mi povedia, áno, je príjemné, keď akože mi pritákajú, že je to super, ale v prvom rade je to to, že to moje vnútorné takéto od srdca, že teraz idem niečo urobiť, tak to urobím a proste tam sa nemôžem pomýliť. A je to dobré. Presne tak, lebo to je presne taký ten pocit, kedy ty vieš, že je to dobré. Ale ja sa pamätám na ten moment, kedy si mi povedal, že ľudia mi hovoria, že som sa proste akože zmenila, že čo robím je to dobré a to hovoríš, nie je to dôležité, čo mi hovoria, ale práve naopak, lebo my keď pracujeme, tak toto je práve dôležité, lebo to okolie si všimne zmenu.
Je tam zmena. Tak. Určite. Tiež som si všimla zmenu, keď si začala tvoriť inač. Hej, keď som si všimla u teba jedno tam rílsko, kedy v podstate, ja, to som ti aj vtedy povedala, že tá žena, príbeh tej ženy je časť tvojho príbehu a to je presne tak, ako priťahujeme klientov. Hej, lebo čo ty dávaš tej žene, je taký ten, akože ten pocit, že je krásna, že je dostatočná, lebo celkovo spolupráca s tebou je úžasná a plus ten finálny produkt je nádherný. Takže každá žena sa môže cítiť proste nádherná, krásna. A povedz mi, že aké klientky ty priťahuješ? Kto sú také tvoje klientky, ktoré teraz? Ktoré teraz priťahujem. No, ja mám sama vlastne taký príbeh, že keď som sa pred pár rokmi necítila veľmi dobre, jednak som si chcela vyskúšať, aké to je stáť vlastne pred tým objektívom, lebo vždycky som stála len za tým, málo kedy som sa dala fotiť. A chcela som vyskúšať, aký to je pocit a chcela som mať aj nejaké také potvrdenie možno zvonku, lebo vtedy som sa necítila moc dobre, som prechádzala takým ťažkým životným obdobím a e, nejak som cítila, že pomohlo by mi to, hej, sa vidieť pekná, krásna a tak ďalej. Tak som išla za jednou fotografkou, vlastne tá ma nafotila, bolo to, mne sa veľmi páčila jej tvorba, ako robí a chcela som ju akože aj osobne spoznať, nepoznala som ju predtým. Bola to veľmi príjemná skúsenosť. Akože išla som do toho s tým, že som ako klientka, vôbec som sa nesnažila nejak porovnávať štýl a tak ďalej. A som sa snažila si to užiť. Naozaj, že bolo to najprv také, ten pocit bol najprv taký nepríjemný, ale potom už keď som si na to zvykla, tak to bolo príjemné. A hlavne ten výsledok, to bolo úplne úžasné. Ona síce neponúkala až to, že po ten finálny produkt, ako ja, po tú tlačenú verziu, buď teda v albume alebo v obraze, dala mi len digitálne súbory, ale ja som si to potom sama dala vytlačiť a vlastne tú fotku mám. A tým chcem vlastne povedať to, že ku mne chodia ženy, ktoré si buď potrebujú nejakú zmenu v živote osláviť, hej, či už je to pozitívna alebo aj nejaká nechcem povedať, že negatívna, ale proste majú nejaké tiež ťažšie životné obdobie a trošku sa potrebujú posilniť, alebo také, ktoré cítia, že možno majú už väčšie sebavedomie, hej, čo ja viem, zapracovali na sebe a si to chcú tak ukotviť. Mhm. A vlastne tým, že ja som s tebou tú prácu, čo sme urobili, tak vlastne mňa to tak nejak otvorilo, nalomilo tam ten pocit, že už neviem ísť ďalej, tak vlastne sa snažím ísť ďalej, aj napriek tomu, že nie vždycky sa cítim, akože ísť seba isto. Tak aj ja tým ženám vlastne dodávam ten pocit aj pri tom fotení, že je to OK, ako vyzeráš úžasne, proste dovol si to, si dostatočná teraz v tomto momente, nemusíš už robiť nič ďalej a vlastne takéto klientky nejak tak so mňou súznia. Mhm. Ja si Momentálne. myslím, že ono je to také aj pekné, že potom, keď sa žena pozrie na ten portrét, lebo je to portrét, a ja som ti aj povedala, Mhm. že ty by si mala vystavovať v galériách, lebo toto už je umenie. Keď sa žena pozrie na ten portrét, na samú seba, tak ja väčšinou aj do tých nahrávok, hej, tých audio nahrávok po hypnoterapii dávam, že v podstate vždy, keď sa pozrieš do zrkadla, tak si povieš, že si dostatočná. Ale u teba, v podstate je to tak, že tá žena vždy, keď sa pozrie na ten obraz, tak je to taká tá pripomienka, že si dostatočná, hej, že v podstate si úžasná, si krásna. A takto by to malo byť, lebo ja si myslím, že my ženy toto potrebujeme každý deň počuť, Tak. pretože tie tlaky z okolia na nás číhajú úplne všade, hej, aby nám proste nejak dali najavo, že sme nedostatočné. A ja si myslím, že toto je taký ten úžasný darček, ktorý aj žena vie dať sama sebe, že v podstate, hej, som dostala Áno. krásna. Áno, lebo vlastne, no, keď sa pozrieme na celú, akože teraz nechcem hovoriť nejak o trhu a tak ďalej, ale všetky však beauty produkty sú o tom, že Tak, ešte toto potrebuješ, ešte toto potrebuješ. musíš urobiť, aby si tam bola, kde si, hej? A tá moja práca je o tom, že už nemusíš, už proste to tam je, hej? Takže je to také, áno, ale akože neviem, chodia presne za mňou ženy, ktoré si aj ako keby už majú ten pocit, ale proste si chcú napríklad sa chcú odmeniť, hej, že
Nie je to úplne tak, alebo často chodia za mňou aj tým, že sa snažím byť akože empatická, aj ten celý môj proces je o tom, že sa s nimi najprv stretnem, hej, tam je vždycky nejaká káva, niečo, kde sa vlastne rozprávame o tom, ako by to malo vyzerať. Ja im pomôžem vlastne aj s výberom šiat, doplnkov, vyberiem aj miesto, kde by ten obraz mohol byť, že ja sa potrebujem s tým človekom spoznať. Mhm. Takže oni ako keby potom už je to taký zážitok, takže už ako keby si chcú len dopriať niečo také príjemné. Mhm. Možno by sme mohli povedať, ako ty spolupracuješ, lebo je to veľmi dôležité, lebo v podstate ty robíš to, čo je tebe príjemné. Robíš to, ako ty to chceš mať, pretože ten proces tvorby, proste keď tvoríme, tak potrebujeme tvoriť v podmienkach, ktoré sú pre nás vyhovujúce. A ja som bola úplne nadšená, keď si mi povedala, ako ty pracuješ, pretože pre mňa stretnúť sa s fotografom a urobiť, aj keď biznisové fotky, a ja toho fotografa som proste vymenila si pár správ iba, ani tam nebolo nejaké stretnutie, alebo v podstate sme sa nejak nerozprávali, nepočuli predtým, pre mňa je to stres. Hej? Mhm. Takže tým, že ty ponúkaš celý ten proces, all in, by som to nazvala, tak trošku nám povedz alebo približ, ako vyzerá spolupráca s tebou. Áno, to si krásne povedala, že tak, ako to cítim ja, lebo ja napríklad som mala pocit, že to všetci tak majú, že všetci fotografi tak fungujú, že sa potrebujú spoznať, ale nie, niektorí majú radi napríklad fotenie a spoznávanie v jednom. A ja potrebujem toho človeka navnímať. Takže my máme najprv konzultáciu, najprv teda mi zavolajú, vysvetlím, o čom som a tak ďalej. Potom sa stretávame, to býva stretnutie kľudne u tej klientky doma alebo niekde v meste. Vlastne povedia mi predstavu, môžu kľudne povedať alebo ukázať nejaké ukážky, čo sa im páči z nejakej tvorby, proste, alebo na Pintereste nejaké ukážky, alebo prípadne vyslovene niektoré to nechávajú na mňa, takže to mám vždycky také stretnutie. Tam sa spoznávame. Potom samotné fotenie prebieha tak, že je tam na 90% vždy vizažistka. Tá vlastne sa postará o to, že aby tá klientka sa jednak aj vyzerala dobre, ale skôr je to o tom, aby sa cítila inak. Ani nejde o to ju nejak premalovať alebo urobiť z nej niekoho iného, ale aby ten pocit bol taký, že si dáva niečo navyše. Hej, že niekto sa o ňu postará. Je to takéto hladkanie, akože aj duše, aj Mhm. teda tváre, hej, aj teda vlasov. A potom väčšinou tá výzažistka odchádza, aby sme mali vlastne nejakú takú tým, že niekedy sú tie fotky aj také, že do takého nejakého domáceho albumu, že nie je to na ukazovanie na každý deň, tak aby tam bola príjemná atmosféra, tak sme tam len my dve, je tam hudba, často si ponúkam aj nejaký nápoj, keď niekto chce aj nejaký pohár proseka alebo kávičku. A vlastne to samotné fotenie potom čo sa týka pós, aby sa naozaj proste tá klientka nemusí v podstate robiť nič, len vlastne tam byť. No a veľmi mi záleží, aby sa akože cítili dobre. To znamená, že ja sa furt tak aj pýtam, že či si nedáme pauzu a snažím sa tak ako keby navnímať na nich. Lebo niekedy zvykla som fotiť aj tak, že úplne som dostala až taký rauš a vlastne niekedy som videla, že už ako keby je to moc, hej, tak sa Mhm. snažím aj ako keby stále spätne sa pýtať, že či je to OK. Mhm. No a potom vlastne po tom fotení, čo je taká dosť veľká výhoda oproti tomu, ako som to robila predtým, je to, že im už ja sama urobím predvýber tých fotiek. Lebo niekedy je to 300, 400 fotiek, ktoré som zistila, že keď im to pošlem, oni sa vlastne majú tým prehrabávať, tak tam často sa zaseknú. Hej, že nevedia sa rozhodnúť. Je to také, že príliš veľa. A ja urobím ten predvýber, zvyknem sa potom s nimi znova stretnúť, urobíme si takú prezentáciu, tiež takú pohodičku, ja im vlastne tie predvybrané fotky ukážem. Keď je to album, tak im ukážem, ako by mohol vyzerať. Takisto aj obraz, aj priamo v tom priestore, ako by mohol vyzerať veľkosť a tak ďalej im viem poradiť. A tam sa vlastne rozhodnú. Takže oni na tom fotení nemusia byť rozhodnuté, že čo by presne chceli. Oni sa rozhodnú neskôr a potom to objednám a potom sa zasa stretneme a im odozdám. Takže celé to vlastne trvá aj mesiac. Hej, takže je to naozaj, že nie je to fotenie, poslanie online galérie, to nie. Je to taký proces celý.
Je to taký proces ušitý na mieru, ja by som povedala. Tak, tak. Ja by som to nazvala ešte, ak môžem, Mhm. vlastne rozdiel medzi takým tým bežným fotením a týmto, čo robím ja. Keď si predstavíme fast food reštauráciu a nejakú luxusnú reštauráciu. Mhm. Takže fast food je o tom, že je to predvídateľné, viem, čo tam dostanem. Väčšinou je to rovnaká kvalita, je to rýchle, je to aj teda, cena je tomu prispôsobená. Kdežto, keď idem vlastne do nejakej luxusnej reštaurácie, tak musím sa tam objednať väčšinou, hej, na ten stôl. Dostanem ho s nejakým krásnym výhľadom niekde na buď večerné mesto alebo more, hej, keď som niekde pri mori. Dostanem vlastne od čašníka a dopredu neviem ešte presne, že čo si tam dám. Väčšinou je to tam akože o takej nálade a keď mám chuť na víno, dám si víno, keď nie, tak nie, ale je to vlastne celé prispôsobené a pamätám si to dlho potom ten zážitok. Takže takto to vysvetľujem. Mhm. Určite. A úžasne si to vysvetlila. Ďakujem. Dobre. Úžasne, super. Katarína, čo sa ešte zmenilo v tvojom živote? Uh, No, zmenilo sa toho dosť. Um, Toto bola taká tá hlavná vec, že ten môj biznis sa tak zasekol a potrebovala som vlastne s tým pracovať. Ale je to vlastne prepojené s nejakou takou mojou, uh, s mojim rodinným životom, alebo teda osobným. Viem si napríklad povedať, aj teda napríklad partnerovi, hej, manželovi, keď sa mi niečo nepáči, bez toho pocitu, že sa budem musieť ísť napríklad ospravedlniť za to, že som vybuchla alebo že som teda prejavila svoj nejaký nesúhlas. Že si akože trvám na tom, že toto sa mi nepáčilo a naozaj je to tak a nemusím sa za to ospravedlňovať. Povieš Lebo si svoj predtým názor a vyjadruješ svoje potreby. tak, hej. Není to v zlobe, nerobím dusno, nerobím akože, ja neviem, tichú domácnosť a takéto tie manipulatívne veci. Proste otvorene poviem, že toto, čo si teraz urobil, není OK, nepáči sa mi to, poďme sa o tom porozprávať. Alebo že poďme niečo s tým urobiť, alebo ako sa ty k tomu postavíš. A väčšinou to vždycky tým, že manžel je normálny, tak väčšinou to niekde posunieme, hej. Predtým ja som sa strašne bála, ako Áno. to vyjadriť, lebo som sa bála toho buď odmietnutia, alebo takého, že ale veď to nie je dôležité, čo si ty myslíš, hej, lebo um, akože mala som také signály proste z bývalého vzťahu aj z detstva, že to, čo ja poviem, um, nie je úplne dôležité. Takže vlastne radšej sa aj nebudem vyjadrovať. Áno, áno, presne tak. Ani nemá zmysel to vyjadriť, pretože to nie je dôležité. Super, No, skvelé, takže úžasné. hej, aj čo sa týka, mám dve deti, mám dve cerky a keď teda niečo som nechcela urobiť alebo o niečo ma prosili, tak väčšinou som predtým povedala, že s takou lútosťou, že to nemôžem urobiť. Ako dávala som tam taký ten pocit, že vieš, čo, rada by som, ale nie. Ale teraz im to poviem tak jasne a Mhm. oni, tie deti, oni na to reagujú úplne úžasne. Že oni to tak zoberú, že OK, alebo možno, že si trošku akože pomrkajú a potom sú s tým OK, že tým, keď človek tam do toho nedáva takéto tú ťažobu, tak sa to komunikuje oveľa ľahšie. Tak asi suverénna, by som povedala. Áno, áno. Mhm. Hej, Super. hej. Ty si takisto aj zmenila štýl, ja som si všimla, akože obliekania a celkovo. Hej, ako pred našou spoluprácou. Takže toto tiež veľmi bolo pre mňa zaujímavé pozorovať. A celkovo aj to, ako pôsobíš, hej, teraz na sociálnych sieťach. Hej, tak to je to, čo ja som si všimla, že úplne ti to je veľmi prirodzene. Aj keď rozprávaš, tak je tam taká tá, že wow, chcem ťa počúvať až do konca. Hej, a stále sa teším na to tvoje reelsko, hej, ktoré tam je, že je väčšinou také hlboké, aj ten spôsob, akým ty vyjadruješ, hej, umelecky seba, tak je úplne iný ako pred našou spoluprácou. Tak. Vieš čo, napríklad aj takáto vec, že rozpustené vlasy, ja som predtým vnímala som celý život, že ľudia mi akože chválili vlasy a tak ďalej, ale vždy som to brala akože ja za to nemôžem, však ja som si tie vlasy akože nevyrobila, hej. A že Mhm. tým sa nemôžem chváliť. Dokonca som mala taký ten impostor syndrom, že ja ich nebudem ukazovať, lebo niekoho by to mohlo nahnevať, hej. To je taký príklad, hej. Áno.
alebo proste neukazovať tie svoje prednosti a neukazovať sa na tých sociálnych sieťach, lebo to môže niekoho provokovať. Hej, a ja som si uvedomila na druhej strane, že a prečo by som to nemohla, keď to môžem využiť ako výhodu a nerobím to vulgárne, nerobím to násilne, občas možno som aj vtipná, hej, že proste, že prečo to nevyužívať, že mi to dodalo takú ľahkosť. Áno, Celý ten vlastne proces a to, čo sme spolu robili s tebou, tak vlastne mám oveľa väčšie sebavedomie. Fakt, že je to tak. cítiť. Aj ono ti to ide úplne prirodzene a to je presne to, keď napríklad pracujem s niekým, kto príde a povie, a nemôžem ísť úplne takto ako na sociálnu sieť, necítim sa a hento, toto, mám z toho stres a tak, nedá sa mi. Tak to je presne ten moment, kedy ja nemôžem povedať, no musíš začať, hej, Mm. a jedného dňa ti to pôjde potom dobre. Kedy u teba sme to vôbec absolútne ani nezmienili, a začalo ti to ísť úplne prirodzene a takto to má byť, hej, že ono sa ti to stane samo, ako ja hovorím, hej, že tieto veci netreba nútiť, ale sa ti to stane samo. Takisto ako keď povieš manželovi, čo si myslíš a že takto nie, nastavíš hranice, ide ti to samo. A to je presne to, že ide ti to s ľahkosťou, lebo už tam nie je v podvedomí taký ten blok, strach, čokoľvek. Mňa teraz napadla jedna vec, ak môžem, lebo Mhm. to, čo sa mi veľmi páčilo a ocením u teba, že ty si mi presne nikdy nehovorila, že toto urob, tamto urob. Vždycky si mi poradila, len keď som to naozaj potrebovala, som si to vypýtala. A bolo to skôr takéto, keď som napríklad povedala, že chcem niekoho osloviť, ale nejde mi to, tak ty si mi povedala, že tak to nerob. Lebo proste to není akurát v tej chvíli to, čo ja by som možno mala urobiť, alebo cítim, že by som mala urobiť. A vlastne to mi tiež to dalo také sebavedomie, že nie vždycky sa treba nútiť do niečoho, čo OK, hlava mi hovorí, že by som mala, ale proste tuto to ešte není. Mhm. A um, predtým, napríklad aj ten workshop, čo som si robila, tam bolo veľa vecí, ktoré takto to urobte, telefonujte ľuďom, neviem, bolo tam jeden moment, kedy mám pocit, že som naštvala akože polovicu sociálnej siete istej, lebo mali sme tam cvičenie, kedy ja som mala proste si zabezpečiť to, aby mi ľudia sa ozývali. Dala som vlastne von jeden post, ktorý bol taký zavadzajúci. A ja som mala s tým vnútorný problém, ale teda urobte to, lebo to sa tak má, hej. A ja som to urobila a potom sa mi ozývali naspäť ženy. To bolo o tom, že som mala vlastne, že hľadám niekoho na fotenie, ale samozrejme všetci si mysleli, že to bude zadarmo, ale nebolo a ja som im vlastne spätne v telefóne vysvetľovala, hej, že to tak nie je. A mala som z toho veľmi zlý pocit. Akože to Mhm. bolo niečo, čo vôbec nesúznelo so mňou. A ty si mi ako keby sa ma naučila to, že naozaj to musí byť v súlade so mňou. Mhm. Presne Musí to byť, tak. no, Lebo my sme urobili rozbor tvojho human design profilu, hej, tak. kde v podstate podľa toho, čo ty tam máš, hej, vysvetlím, robí sa z datumu narodenia, času a miesta, kde v podstate pre teba je neprirodzené robiť také niečo. Hej, v Áno. podstate ty tam fakt ideš po tom, čo ti je príjemné, hej, aká emócie je za tým a ty tvoríš v tom. Takže pre teba, to je to, že niekedy tie marketingové veci, ktoré učia niektorí business coachi, fungujú pre nich, pretože pre ich profil Human Design je to OK, ale zase nie je to OK pre nejaký iný profil. Takže to je presne to, že preto ja potrebujem vedieť, aký máš profil v Human Designe, aby som ťa nejak nenavádzala na niečo, čo ti je totálne neprirodzene. Takže Tak, toto počúvať samu seba, svoje emócie a ty si tvoj biznis potom. tak. Presne Dobre. toto mi pomohlo. Mhm. Super. Ty si v Bratislave, ty pôsobíš v Bratislave, ale nemáš problém takisto niekam cestovať po Nie. Slovensku, pokiaľ si to vyžaduje práca. Mhm. Všetky tvoje detaily, ako ťa môžu kontaktovať, sociálne účty, dám do popisu tejto epizódy. Ďakujem. Najviac si aktívna na Instagrame, že? Tak, áno. Tak, máš aj webovú stránku, ktorú tam dám, e-mail na teba, aby ťa mohli záujemkyni alebo záujemci, veď niekedy môže aj partner kúpiť darček svojej partnerke, takéto nádherné fotenie s tebou pre potešenie oka. Super. Je ešte niečo, čo by si rada zmienila?
aby každý, kto rozmýšľa o tom ísť do RTT hypnoterapie, dúfam, že som to správne povedala. A nie je to len hypnoterapia spolu. Tak, aj spolupráce, tak. Aby každý, kto o tom nejak rozmýšľa, tak neváhal, pretože je to, ja to poviem takto, že ja som chodila dlhé roky proste na klasickú tú takú rozprávajúcu terapiu, hej. Urobila som si sama NLP coachingový program, aby som to akože mohla robiť a OK, bolo to fajn, ale nie je to tak hlboké a nie je to tak rýchle, čo je super. Že vlastne ono nám to šetrí čas, hej, a času peniaze. Takže kto má tu možnosť, nech to určite využije, lebo čím skôr sa to podarí nejak rozluštiť, tak tým môžete ísť ďalej a vlastne šetrite si peniažky do budúcna. Hm, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem ti veľmi pekne, Katarína, za dnešný rozhovor. A ja ďakujem. Super, úžasné a budem sa tešiť niekedy na budúce. A ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne všetkým a budem sa tešiť pri ďalšej epizóde tohoto podcastu. Majte sa pekne. Do počutia.